Čaute lidi, je tu naspäť váš David a dneska som si pre vás pripravil takú menšiu informačku, kde vám poviem, čo budem točiť, jak to budem točiť a o čom to bude vlastne. No, prvú vec, ktorú vám budem chcieť hovoriť, prvé, čo budem asi točiť, bude Minecraft Creative, kde si budem stavať svoje mesto, alebo prvé bude asi dedinka, mesto, budem to proste vylepšovať a tak. Druhá vec, čo budem točiť, bude zase Minecraft Survival, kde si budeme získavať figurky a tak. Tretia moja hra bude Just Cause. Čo ja viem. Štvrtá moja hra to bude asi Slender, budem točiť asi každého Slendera, čo asi aj vymysleli. No, tak to asi pre dneskajšie bude všetko. Ešte počkajte, tam som zbadol ovcu, tak ho idem zabiť. Tak pre srandu. Dúfam, že sa trafím. Kde si? Skipni. Trafil som ju. Jo. Som skapala. No dobre, to je jedno, tak no čaute, ak sa vám to páčilo, tak dajte like alebo odber, no. Čaute, učí sa s vami váš David.